Takže vítam ťa pri novom videu a keď si sleduješ iné sociálne siete, tak si určite videl, že sa chystáme so Zuzkou na ďalšiu jazdu. Kvôli covidu samozrejme nebudeme cestovať nejak extra ďaleko a budeme sa držať väčšinou hraníc. Pôjdeme max do Poľska a Maďarska, čo sú relatívne bezpečné krajiny. Takže už som robil vlastne video o tom, ako sa plánuje trasa, a tak som teraz vlastne plánoval trasu ďalej a zistil som pár dôležitých vecí, na ktoré by som chcel upozorniť. Čiže ako si prispôsobiť trasu úplne ideálne, aby si 100% istý, že nepôjdem na nejakú zlú cestu alebo na cestu, kde cyklisti nemôžu a tak. OK, takže aktuálne plánujem 4. deň z Nového Targu do Kvačan, čiže čuknem si cieľ a je to, hej. No, nie je to úplne celkom tak. Čiže vždy si vlastne vyberám tú trasu, aby bola čo najlepšie pre mňa, čiže vyhýbam sa týmto veľkým cestám žltým. Keď má dve číslice, tak to je cesta druhej triedy. Tieto biele sú asfaltové a väčšinou tretia, štvrtá trieda cesty a to je úplne ideál pre nás. A ďalej tu na bike map sú ešte takéto farebné cesty zvýraznené. To sú väčšinou určené práve pre cyklistov, ale problém je ten, že nemusia byť vždy asfaltové, čiže treba na to si na to dať pozor. Takže vždy sa vlastne pozriem, po ktorej ceste idem, je tam napísané Velo Dunajec, to znamená, že bude tam plánovaná cyklistická cestička, alebo už tam dokonca aj je. Čo to je vlastne zatiaľ fajn. A teraz tu prechádzam cez hranice a tu sa pozriem. Hej, napríklad. Tu je čistý príklad toho, čo som teraz hovoril, že je tu pravdepodobne, keď to priblížim, je tam nejaká cesta, ale nemusí byť asfaltová. Hej, to už je zase to plánovanie doma a druhá vec, čo my vlastne uvidíme, keď ja uvidím, že je tam pekná asfaltová cestička pre cyklistov, nie je vôbec žiaden problém ju použiť. Akože, ale toto je čiarkovanie, to znamená, že pravdepodobne nebude asfaltová a to na cestných bicykloch sa nedá prejsť. Takže preto som vlastne potiahol tieto body a držím sa cesty. Ďalej tu sú nejaké takéto odbočky, ktoré sú úplne smiešné, ktoré sú úplne zbytočné, takže týchto sa rovno zbavím. Je to, vlastne to bude navigátor iba zdržiavať, lebo bude rozmýšľať, či má odbačať a pritom vôbec na to nie je žiadna potreba ani nič. No tu nás to vedie po Velo Dunajec. Ale nie som si istý, či to bude asfaltové, hej, takže môžem toto akože nechať. Nie je to problém si to tam nechať. Toto ide popri ceste, takže predpokladám, že popri ceste to bude fajn. No nič, uvidíme, aká je poľská infraštruktúra, väčšinou samozrejme oveľa lepšia ako na Slovensku. Necháme sa prekvapiť. Aj na Slovensku takéto problémy riešiť nemusíte, hej, proste idete po ceste. No a tu vlastne toto som už pozeral predtým a tu je nejaký bug na tej mape, to znamená, ma to nepustí ísť priamo, niekde tu je niečo zaseknuté. Hej, čiže to tam pekne tak ťahám. No a tu je niekde rozseknutá mapa, nespojená. Tu niekde v tomto bode. Asi táto odbočka možno niečo tu robí. Čiže tu mi to vlastne pridalo výškové metre, to je vlastne tento tu najväčší kopec, ktorý tu je a my vlastne pôjdeme skoro po rovine. Toto bude mierne stúpanie smerom k Zubercu. No tu je ďalšia nejaká takováto zvláštna odbočka. No možno to bude asfaltové, hej, Oravská cyklom. Keď je tá farebná šipka takto ohradená, vlastne ešte dá sa povedať toto biele okolo ako keby cesta, tak to sa dá veľmi vysokou pravdepodobnosťou rátať, že to bude asfalt. Takže toto by som mohol takto nechať. Zuberec. Tu vlastne nie je bolo moc na výber, iba tu. Čiže zase, ja už tu poznám toto okolie, to znamená, viem, že tú cestu, ktorú mi hodilo bike map, vlastne to sa nám nejako zdvojila mapa L-ko preč, dobre, čiže ja už túto trasu vlastne poznám a viem, že tu za Kvačanmi toto tu červené je vyznačená síce cestička pre cyklistov, teda je to taká horská cyklotrasa,
Ale nie je to zjazdné zase pre cestné bicykle, lebo som tam bol, čiže viem, že to nie je zjazdné. Takže my vlastne pojeme po tejto ceste a tu ešte nejaká skratka, ktorú asi nevyužijeme. Áno, je to čiarkovanie, čiže toto je vlastne určite vlastne poľná cesta, čiže zase nevhodná pre nás. Odbočka. Zbytočná. Takže Kvačany. Čo toto je náš cieľ? Takže takto nejako vyzerá vlastne plánovanie, ktoré je úplne super nastavené pre navigátora. To znamená, že nebude musieť riešiť malé odbočky, ktorému bike map automaticky ho hodí na menšiu, menej frekventovanú cestu a dá sa to samozrejme prispôsobiť a odporúčam, netrvá tu vôbec dlho a je z toho väčší užitok, ako to len nechať. Tak, hej. Čiže ja si toto uložím. A skúsim ešte jeden deň, čiže toto je vlastne trasa Nový Targ. Kde to idem? Do Kvačan. Takže vlastne asi vytvorím túto trasu, potom to exportnem do GPX alebo do KML a presuniem vlastne do môjho cyklopočítača s navigáciou alebo do mobilu, to je jedno. Minulý rok sme jazdili s mobilom a tento rok sa veľmi teším na to, že nebudem ho musieť stále vyberať a pozerať, že kde máme ísť, ale budeme to mať presne vlastne na bicykli, že kde máme ísť. Takže Zuzka bude navigátor tento rok a ja urobím mapy, aby boli čo najlepšie. Dobre, takže môžeme skúsiť ešte jeden deň. Neviem, či už mám Kvačany Žilinu naplánovanú, ale môžem skúsiť. No, dobre. Čiže vlastne začínam tam, kde som skončil, takže Kvačany. No a tu je dosť málo ciest, lebo tu je to veľmi hornaté. Tu dole je Strečno, hej, čiže tam určite nechcem ísť. Tom akože fakt sa toho uchránim do Žiliny. No, ja už som niečo pozeral, takže ja si pamätám, že tu bola lepšia cesta cez tento kopec ako tu. Hej, tu nič nie je. Keď sa pozrite na mapu, tu bude nejaká zlá cesta. Ale tu cez Lučky ide relatívne dobrá cesta, dokonca je aj malá, čiže to bude fajn. No, potom sa tu napojíme, toto myslím, že bude vo Vyšnom Kubíne, toto bude veľká cesta, ale tu okolo Dolného Kubína ide cestička pre cyklistov popri rieke, to si pamätám. Čiže zase verím, že bude asfaltová, vyzerá, že áno. A napojíme sa na hlavnú cestu na 50 metrov, aby sme mohli odbočiť, takže veľmi úspešne sa vyhýbame hlavným cestám, čo sa mi páči. No a tu už sa pravdepodobne nedá nejako obísť všetky cesty s veľa autami. Tu Zázriva Terchová bude relatívne zlá cesta, čo sa týka aut. Toto tu, napríklad táto vyznačená cestička pre cyklistov je neasfaltová, čiže zase nevhodná pre nás. No a tu už sa dohodnem s niekým zo Žiliny, ako sa napájať, ale toto sa mi celkom páči, lebo okolo vlastne vodného diela sa dá ísť pohode na bicykli a ideme do Žiliny. Takže tu som toho veľa nemenil, ale už som poznal tú trasu predtým, takže ešte skontrolujem. Niekde dole to dám. No. To som skontrolovať ešte. Áno. Čiže skúsim skontrolovať toto obchádzanie Liptovskej Mári, ale zase keď to priblížim, tak je to, vyzerá to asfaltovo. Orávska cyklomagistrála, takže sa teším. To by mohlo byť relatívne. Áno, vyzerá to, že to je vyasfaltované. Takže uvidíme. Ak nie, tak obídeme vlastne Liptovskú Máru tu zo spodku. Je tu diaľnica, takže nemuselo by to byť na tej druhej ceste až tak veľa aut. No, ale ja som bol tu cez Lučky, nie stade. No, takže takto asi vyzerá plánovanie map a možno ešte robím nejaké videá, čo si berieme, ale plus minus to isté, čo minulý rok, takže hodím do popisku videa z minulého roka,
čo sme si balili, ako sme sa chystali. A môžete mi sa do komentárov, keď chystáte vy nejakú zaujímavú cestu. Takže držte sa, dajte pozor a vidíme sa potom z videí okolo Slovenska, okolo domoviny. Čaute.